talianskom Trente každý rok zatvárajú ľudí do klietky a za trest ich namáčajú v rieke. Nejde však o pokus niekoho utopiť, má ich skôr o zábavu. Podujatie s názvom Tonka je súčasťou oslav na počesť svätého Vigília, patrona mesta. Jednou z hlavných udalostí je pokánie, kde sú súdené známe osobnosti z Trenta, ktoré počas roka pochybili. Namáčanie ľudí do rieky v klietke napodobňuje historický trest, ktorý bol používaný po väčšinu minulého tisícročia pre tých, čo boli uznaní vinnými z rúhania sa a z nepoctivosti. Minulý rok takto potopili až 6 občanov Trenta, 4 z nich boli miestni politici. Obyvatelia mesta sa nechali počuť, že niektorých tých previnilcov by z tej vody ani nemuseli vyťahovať. No ja ti poviem, že ja by som toto chcel, viete kde? Ja vám poviem, ja rád chodím na dovolenku do Chorvátska, milujem to tam všetko, ale čo ma vždy vie vytočiť, že príklad som si to uvedomil na prvej dovolenke v Chorvátsku, že ja nemám rád tie organizované pláže, kde všetko je vybavené, radšej také tie prírodné, neviazané. Tie... A tak sme tam ležali a veľa nás tam bolo. To máš? presne, no nič, pokračuj. Si ma tam videl, čo? Schovaný za kameňom, ne? Aký má koaličný potenciál? Ale toto si tam uvedomil, že... Tak sme tam ležali na tej pláži a ty pozeraš po tej pláži a vravíš si, niečo mi tu nehrá. Niečo mi tu nehrá. A ono som si to uvedomil, že ja som si uvedomil, že nás tam bolo, že asi 2000. A sa je nás tu 2000 a je tu jedna kadibudka, pred ktorou nie je žiadny rad. A mi to vtedy došlo, som sa pozrel do tej vody, sa tam vy všetci tam štíte do vody. Všetci tam šťali do vody, a ešte sa pri tom, vieš, ako všetci sa tvária, no, ako... vieš, ako sa tváriš, keď štíš do vody a chceš, aby si ľudia nemysleli, že štíš do vody. Sa tváriš, že sleduješ lode. A ja by som všetkým týmto nezbedníkom toto doprial, že za trest by ich vyvádzali von a tam by bola presne takáto klietka, do ktorej by ich namočili. Všetci ostatní by sme sa tam prišli vycikať. To by bol trest pre tých ľudí, aby to už v živote nerobili. Tak toto je, u nás sa oblieva aj mača sa dokonca v rieke na Veľkú noc. Len je to smola, že to práve robia ženám a mužov sa to netýka. A mali by aj mužov oblievať a mačať v rieke. Napríklad blízko parlamentu je Dunaj. Keby týchto poslanci namáčali by ich v Dunaji a niektorých, nehovorím, že všetkých, by z toho Dunaja nevyberali. Olga, nadviažem. My v Bratislave máme veľkú smolu, že cez Bratislavu teče iba Dunaj a nie nejaká väčšia rieka. Lebo my keby sme dávali do tých klietok všetkých, ktorí si to zaslúžia. No malá voda, nezmestili by sa všetci. Ale pokiaľ ide o to vykúpanie, počul som teraz v poslednom čase niečo aktuálne na tému, ako sa ponárajú ľudia v pekle. Tak Lavrov zomrel, smutná vec, zomrel, samozrejme išiel do pekla. Okamžite ho hodili do vriacej smoly. Pokrk bol vo vriacej smole a smažil sa tam. A videl, že aha, Hitler chodí tam a iba po kolená v tej vriacej smole. Tak sa Lavrov obzeral a keď zbadal najbližšieho čerta, tak mu hovoril, no čo to je za spravodlivosť? Ja som pokrk a tuto Hitler iba po kolená. A čert s takým znudeným hlasom hovorí, Adolf, koľkokrát som ti hovoril, nestúpaj Putinovi na hlavu. No, jedna žaluba ti je málo, čo? Ono, viete, máčané, napríklad oni máčajú sa aj rukavice do takej hmoty, aby boli nepremokavé, aby lepšie prilínali, máčajú. Máčajú sa rezne, sú máčané, kokosové rezy sú máčané a tak ďalej. A ja som vymyslel také jedlo, že máčaný, národne orientovaný, birmovaný sociálny demokrat s kresťansko-konzervatívnou oblohou, posypaným letým blahom. Čo by na to?
Nestráviteľné.